Veľká väčšina týchto výrobkov vzniká tu, za bránami Zlatomoraveckého Kalixu. Najprv treba zhotoviť plášť chladničky, bočnice a dvere. Tie sa z plechu tvarujú na takejto poloautomatickej linke. Z jednotlivých dielcov sa potom zhotoví plášť. Po prebrúsení sa plášte odmasťujú a striekajú. Drobné chybičky krásy sa odstránia ručne. Srdcom každej chladničky alebo mrazničky je kompresor. Jeho montáž a odskúšavanie sa robí na samostatnom pracovisku. Na iných pracoviskách sa zase montuje tepelná ochrana, elektropríslušenstvo, osvetlenie a ďalšie potrebné súčasti chladiacich zariadení. Na výrobu výplne dverí a bočníc slúžia karuselové vákuolisy, na ktorých sa potrebný tvar výplne vyformuje pod tlakom. Nuž a potom treba jednotlivé súčasti chladničky dať dohromady. Nakoniec sa do chladiaceho systému napustí freón, kvapalina, bez ktorej by chladnička nechladila. Freón sa vo výparníku odparuje, čím odoberá z uzatvoreného priestoru chladničky teplo. Plynný freón sa potom pomocou kompresora skvapalní a tak neustále cirkuluje chladiacím systémom. Hotová chladnička sa vyskúša na prieraz a pripojí na skúšobnú linku, na ktorej sa počas 2 hodín sleduje spotreba i správna činnosť chladničky. Keď je všetko v poriadku, zostáva už len posledná kontrola a balenie. Každoročne opúšťajú výrobné linky Kalexu tisíce kusov chladničiek, mrazničiek a chladiacich pultov.